Na tomto videu si ukážeme, ako zaevidujeme zamestnancovi dieťa, na ktoré ideme uplatniť daňový bonus. Klikneme na spracovanie miest, osoby, vojdeme cez pero do danej osoby, klikneme na záložku osobné, identifikácia, rodinné vzťahy, dáme tlačidlo pridať, cez dve bodky na konci riadku priezvisko a meno sa dostaneme do zoznamu rodinných príslušníkov, zvolíme tlačidlo pridať, vypíšeme údaje dieťaťa, dátum narodenia dieťaťa, vy si vypíšete aj rodné číslo a vyberieme národnosť. Údaje dáme zapísať. Dieťa, na ktoré chceme uplatňovať daňový bonus, vyberieme tým, že klikneme na daný riadok. A dáme zapísať. Prepneme sa na záložku rola, dane, bonusy, dáme tlačidlo pridať, vyberieme typ na dieťa a zo zoznamu vyberieme dieťa, na ktoré chceme uplatňovať daňový bonus. V prípade, ak v budúcnosti budete chcieť ukončiť uplatňovanie daňového bonusu, vyplnite dátum platnosť do. Teraz dáme zapísať. Prepneme sa na záložku mzdy, spustíme prepočet mzdy, a na záložke vypočítané mzdy skontrolujeme, či sa nám daňový bonus vypočítal. V tomto prípade boli údaje zapísané správne.